Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre zákonných zástupcov a ukáže vám, ako jednoducho podať prihlášku na základné školy. V priebehu podávania prihlášky si všímajte informačné banery. Pomáhajú vám orientovať sa v jednotlivých krokoch a upozorňujú na dôležité informácie. Zelené banery potvrdzujú, že je všetko v poriadku. Modré banery poskytujú doplňujúce vysvetlenia k danej téme. Oranžovým a červeným banerom venujte zvýšenú pozornosť. Upozorňujú na potrebné úpravy a navedú vás na správny ďalší postup. Po prihlásení na stránke e-prihlášky.iedu.sk sa vám zobrazí podstránka prihlášky. Kliknite na tlačidlo Vytvoriť prihlášku a vyberte školu, na ktorú chcete prihlásiť svoje dieťa. V tomto videu si ako príklad zvolíme základnú školu a prevedieme vás celým procesom vytvorenia prihlášky. Prvým krokom je pridanie dieťa do systému e-prihlášky. Kliknite na Pridať dieťa, zadajte rodné číslo dieťaťa a pokračujte kliknutím na Ďalej. Ak dieťa rodné číslo nemá, kliknite na modrý text Zadať údaje dieťaťa, kde budete musieť vyplniť všetky údaje ručne. V opačnom prípade systém sám doplní údaje dieťaťa, ktoré dôkladne skontrolujte. Následne kliknite na Pridať dieťa. Dieťa je teraz pridané do systému a môžete pokračovať ďalej. Skontrolujte údaje a kliknite na Ďalej. V druhom kroku vyplňte doplňujúce informácie o dieťati, ako je požadovaná výchova, záujem o stravovanie a záujem o školský klub detí. V prípade, ak má dieťa nejaké zdravotné znevýhodnenie alebo nadanie, označte áno a vyplňte popis. Potom v ďalšom kroku priložíte požadovanú prílohu. V prípade, ak má dieťa súrodenca na škole, do poznámky uvedte túto informáciu. Napíšte presný názov školy, ročník, ktorý navštevuje, meno a priezvisko súrodenca na škole. Ak chcete, aby vaše dieťa pokračovalo v predprimárnom vzdelávaní na materskej škole, je dôležité o tejto skutočnosti informovať základnú školu už teraz. Zaškrtnite príslušné políčko. Po vyplnení pokračujte kliknutím na Ďalej. V treťom kroku vyberte školy, na ktoré chcete podať prihlášku. Pomocou filtra vyhľadajte školu, ktorú hľadáte. Školu si môžete pridať medzi obľúbené, alebo ju rovno pridať do prihlášky. Ak ešte nemáte vybranú konkrétnu školu, môžete filtrovať školy podľa lokality, vyučovacieho jazyka, zriaďovateľa alebo kategórie školy. Tak zobrazíte školy podľa svojich preferencií. Školu si môžete pridať medzi obľúbené alebo ju rovno pridať do prihlášky. Ak máte školy uložené medzi obľúbenými, prejdite do sekcie Obľúbené školy. Vyberte si školy, na ktoré chcete podať prihlášku, kliknutím na Pridať do prihlášky. Po pridaní škôl pokračujte kliknutím na Ďalej. V tomto kroku prosíme, zvyšte pozornosť. Na prihláške si musíte určiť svoje záväzné poradie škôl podľa vašej priority. Poradie škôl ovplyvní prijímací proces. Zoraďte školy tak, aby ich poradie odrážalo vašu prioritu. Rodičia už nebudú musieť potvrdiť nástup na školu, kde bolo ich dieťa úspešne prijaté. Vyhodnocovací automat to urobí za vás, na základe priority uvedenej na prihláške. Školu presuniete na želané miesto tlačidlami Presunúť nižšie alebo Presunúť vyššie. Ak je vami zvolené poradie škôl konečné, toto poradie bude pre ďalší proces záväzné. A môžete kliknúť na tlačidlo Ďalej. Aby sme mohli prijať do školy čo najviac uchádzačov, vydáme vám len jedno rozhodnutie o prijatí. Ak vaše dieťa splní kritériá na prijatie do viacerých škôl, bude prijaté do tej, ktorej ste priradili vyššie poradie na prihláške. Ak ste sa oboznámili s upozornením, kliknite na Mám skontrolované a pokračujte v procese. V tomto kroku vyplňte telefónne číslo zákonného zástupcu a skontrolujte predvyplnené údaje druhého zákonného zástupcu a taktiež doplňte jeho e-mailovú adresu a telefónne číslo.
Označte čestné vyhlásenie, že s podaním prihlášky súhlasí aj druhý zákonný zástupca dieťaťa. Zároveň zvoľte, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s tým, aby komunikácia týkajúca sa prijímacieho konania prebiehala výhradne s vami. V prípade súhlasu je potrebné na konci procesu nahrať príslušný dokument. Pokračujte kliknutím na ďalej. V tomto kroku nahrajte prílohu, ak ju systém vyžaduje. Systém ju vyžaduje iba vtedy, ak ste v predchádzajúcom kroku uviedli špecifické potreby dieťaťa. Dokument pridáte kliknutím na ikonu plus pri položke a vyberieme príslušný súbor. Ak máte prílohy nahrané, môžete pokračovať ďalej. V poslednom kroku si dôkladne skontrolujte všetky zadané údaje. Na konci stránky potvrďte čestné vyhlásenie a súhlas so spracovaním osobných údajov. Následne môžete prihlášku odoslať. Prečítajte si zobrazené upozornenie a potvrďte ho kliknutím na odoslať prihlášku. Gratulujeme! Vaša prihláška bola úspešne odoslaná. Prihlášku si môžete stiahnuť vo formáte PDF a zároveň vám bude doručená aj na e-mail. Budeme radi, ak nám zanecháte spätnú väzbu o vašej spokojnosti s používaním systému e-prihlášky. Ďakujeme a želáme veľa úspechov. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.